Vítam vás pri ďalšom kódovacom súboji na stránke CodeFights v rámci série Programujeme s Yetim. V časti prieskum vodstva nás čaká level menom Zmena poľa. Máme pole celých čísel. V každom ťahu máme povolené zvýšiť presne jeden z elementov z prvkov tohto poľa o jednotku. A máme nájsť minimálne číslo alebo minimálny počet ťahov, ktoré potrebujeme na to, aby sme dostali rastúcu postupnosť zo vstupu. Napríklad, keď máme toto pole, tak budeme potrebovať 3 zmeny. Ukážeme si aj hneď algoritmus, akým budeme postupovať. Tak budeme porovnávať postupne dvojice po sebe idúcich prvkov. Ak ten predchádzajúci prvok bude väčší alebo rovný ako nasledujúci, bude to znamenať, že ten nasledujúci budeme musieť zvýšiť. A budeme ho musieť zvýšiť tak, aby bol presne o 1 väčší ako predchádzajúci prvok. Musíme tu získať dvojku. Získame tu dvojku a bude to znamenať, že sme tento prvok zvýšili o 1. Pretože 2 minus 1 je 1. Teraz porovnáme novo vzniknutý prvok s hodnotou 2 s nasledujúcim prvkom a vidíme, že predchádzajúci prvok je väčší ako nasledujúci. To znamená, musíme ten nasledujúci prvok zvýšiť tak, aby jeho hodnota bola o 1 väčšia ako hodnota predchádzajúceho prvku. Hodnota predchádzajúceho prvku je 2, takže náš cieľ je tu dostať 3. Ako dostaneme z jednotky 3, že pridáme plus 2. 3 minus 1 je 2. No a keď to sčítame, 1 plus 2 sa rovná 3. Takže naša odpoveď bude, potrebujeme minimálne 3 kroky, aby sme dostali z tejto postupnosti rastúcu postupnosť. Budeme prechádzať tým polom pomocou cyklu for. Začneme od prvého prvku pola, čiže od prvku pola s indexom 0. A budeme pokračovať až po predposledný prvok, pretože porovnávame tie dvojice. Posledná dvojica, ktorú budeme porovnávať, bude táto dvojica. A tento prvok má index o 2 menší, ako je celková dĺžka pola. Preto, keby sme chceli prechádzať celým polom, by sme to dali takto. Keď chceme prechádzať iba po predposledný prvok, tak ten index musíme znížiť o 1. Index budeme zvyšovať. Na úvod si hneď dáme tú podmienku, pri ktorej nastane to zväčšovanie. Zväčšovať budeme jedine vtedy, ak ten predchádzajúci prvok, čiže prvok s indexom i, je väčší alebo rovný, pretože tie prvky sa nemôžu ani rovnať. Má to byť rastúca postupnosť. Je väčší ako alebo rovný ako nasledujúci prvok postupnosti, čiže prvok postupnosti s indexom i plus 1. No a keď toto nastane, tak si musíme stanoviť náš cieľ, na aký chceme zvýšiť ten nasledujúci prvok. Takže vytvoríme si premennú cieľ. Ten cieľ bude hodnota toho predchádzajúceho prvku zväčšená o 1, pretože chceme minimálne zväčšenie. Zistíme si, aký je rozdiel, to znamená, koľko musíme pripočítať k tomu nasledujúcemu prvku, aby sme dostali prvok o 1 väčší ako predchádzajúci prvok. A to zistíme jednoducho tak, že od toho nášho cieľa odčítame ten nasledujúci prvok. Ktorý má index i plus 1. Uložíme si túto hodnotu do nejakej premennej, do ktorej budeme ukladať celkové navýšenie. Tú premennú si môžeme vytvoriť ešte pred cyklom. Var navýšenie. Začneme s nulou. Hodnotu toho navýšenia
zvýšime o ten rozdiel. No a ešte zmeníme aj ten nasledujúci prvok, aby sme ho mohli porovnávať potom s prvkom, ktorý je nasledujúcim k nemu. Index i plus 1 sa bude rovnať tomu cieľu. A keď to opakovanie ukončíme, tak vrátime to navýšenie. Tu vidím, že som urobil chybu. Navýšenie. Vrátim navýšenie. Vyskúšame si to. Testy sú v poriadku. Submit. Úloha splnená. Máme novú hodnosť. Rekrút 4. stupňa. Pozrieme si na riešenie tohto užívateľa z Nemecka. Skopírujeme si toto nemecké riešenie. A vložíme miesto nášho. A popíšeme si toto riešenie. Tak my sme prechádzali v cykle od indexu 0 po dĺžku pola minus 1. Tu sa prechádza polom od indexu 1. A to je z toho dôvodu, že na rozdiel od nás, tento Nemec používa indexy i minus 1 a i. My sme používali indexy i plus 1 a i. Preto na úvod, keď i je 1, tu nám vychádza index 0. 1 minus 1 je 0. Tak preto začína to indexovanie od jednotky. A ešte predtým sa vytvára premenná kroky, do ktorej uložíme na začiatku nulu. V tomto riadku sa zisťuje vzdialenosť medzi týmito dvoma hodnotami, alebo ak chcete rozdiel medzi tými dvoma hodnotami dvoch po sebe idúcich prvkov a to, či je už tá postupnosť v poriadku, alebo treba niečo meniť, sa zisťuje podľa tohto výsledku. Ak nám ide výsledok väčší alebo rovný ako 0, tak to znamená, že ten predchádzajúci prvok je väčší alebo rovný ako nasledujúci. A vtedy musíme k tomu nasledujúcemu niečo pripočítať. V tej premennej si ukladáme celkový výsledok, pripočítame ten rozdiel plus 1. Tá absolútna hodnota je tu zbytočná, pretože tu sa píše, že ten rozdiel je väčší alebo rovný ako 0, keď sa dostaneme na tento riadok programu. Takže je zbytočné robiť absolútnu hodnotu skladného čísla. Absolútna hodnota skladného čísla je vždy kladné číslo. Takže to môžeme vynechať. Potom ten nasledujúci prvok zmeníme na hodnotu toho predchádzajúceho prvku zvýšenú o 1.